mi to potvrdiť asi ešte. Dobre. Ahoj, Elias. Ahoj, Kornélia. Rozmýšľam, či začať oficiálne, ale vôbec sa mi to tam... Áno, áno, tiež som mal takú otázku, či povedať, že čaute ľudia, Mhm. lebo že vlastne nevieme, či toto pôjde von alebo nepôjde von, ale tak pre Áno. prípad, že by, tak čaute ľudia. Čaute ľudia. Vždy, keď s Eliasom komunikujem, tak z toho vyjde niečo veľmi zaujímavé. Tak sme si pre istotu zapli nahrávanie. A uvidíme, čo z toho bude. Hmm. Hej, že dneska by sme už mali 3 nahrávky, celkom Áno, dobre. áno, áno. Budeme pokračovať v tom, čo sme začali, alebo ideme... Mhm. Môžeme, myslíš ako prítomnosť v živote a prítomnosť vo vzťahoch? Áno, áno. Že ako sme prítomní vo vzťahoch? Výživná téma. Veľmi výživná téma. Mne sa otvorili hneď moje osobné veci. Ako som ja vlastne, ako sme my vlastne prítomní. A je zaujímavé, že mm, sme si toho, je to také nevedomé vo veľa prípadoch. A to už mám taký pocit, že bože, všímam si veci, už toľko vecí si viem všimnúť a strašne veľa vecí si ešte vôbec nevšímam a nevidím. Takže toto je pre mňa také... Alebo nechcem vidieť, alebo nemám na to kapacitu aktuálne možno. Alebo by nebolo dobre vidieť. Alebo by nebolo dobré. Presne, lebo by to potom otváralo iné veci, ktoré by sa museli už potom možno riešiť nejakým spôsobom. Osloviť. Alebo by sa práve nemuseli riešiť. Aha, OK. Takže niekedy v tých vzťahoch je to, že chcieť vnímať, lebo niečo vidieť je nejaké, niečo cítiť Hmm. je iné, že vieme niečo vidieť bez toho, aby sme to nejako že úplne zažívali telom, Mhm. mám pocit. Takže mám tam aj to, hm, že je jasné, že nikdy nebudem vidieť a vedieť a vnímať všetko a som s tým OK, lebo určite je kopa vecí, na ktoré ešte proste ako nemám zdroje, alebo na to nie je situácia, alebo čokoľvek. Niekde sa mi uľavilo, keď to hovoríš, presne, že proste to prijať, že to tak je. Mhm. Mne to, keď sme sa o tom rozprávali pred chvíľou a ja som vybehol von si pre koláčik a kávu, mám tu banana bread, reklama na Svet Miris, tak som si uvedomil aj to, že podľa mňa tou základnou časťou je tam pre mňa bolo uvedomiť si, že je jedno, ako by to malo byť, alebo ako by som mal byť podľa kohokoľvek, alebo čohokoľvek, že podstatné je vlastne, že ako to mám. Hej, a že prijať to, ako to mám. Že by to nemá byť, že sa teraz ja mám meniť. V momente, keď to má byť ako, že sa mám meniť, Mhm. tak to akoby... Áno, je tam dosahovačská časť, jasné. Mhm. A zároveň ako, že čo je atmosféra tej dosahovačskej časti, tak no. Že ako je nejaká prirodzená zmena, ktorá sa deje, ten pohyb života dopredu, tá vlna. A zároveň vlastne ako mať v tom svoje tempo. Takže mne príde ako, že vlastne neviem, o čom sa budeme rozprávať a môžeme sledovať, že čo to s nami robí. Áno. Môžeme to zostrihať, aby sa vedelo. Môžeme to všetko ohlásiť, my to kľudne môžeme zostrihať. Tam, kde sa zasekneme, alebo dostaneme na hranicu, alebo... Alebo čo som povieme, hovorila? alebo niečo povieme. Mm. Hej. Mhm. A normálne Takže som vnímala som aj ten shift v energii, keď sme toto otvorili, že je to úplne iné, ako keď sme telefonovali. Mhm, mhm, mhm. A že si ako keby aj inak, aj ty teraz. A ja som inak. Áno, som inak aj kvôli tomu, lebo je tam aj tá možnosť, že rozprávame k ľuďom. Áno. Čiže vlastne moja pozornosť a môj fokus nie je už len takto, že sa Mhm. bavíme, Mhm. hej, ale už je vlastne, že sa bavíme asi takto, Mhm. s možnosťou, čo je iné.
A ja som si všimla na sebe, že sa mi nechcelo ísť do toho, že veľa ľudí. Vieš, že proste, že nechcelo sa mi úplne niekde, alebo nejaké možno časti mňa, že mm, a to už dlhšie trvá však, evidentne. Zase ticho. Na ticho je super. Mm. Ticho je super. Že dať si čas na ticho. Mhm. Mne sa páči taká pointa mi raz tak dotiekla, že dať čas svojmu času. A tam v tom cítim také... Čas svojmu času. Že každý máme svoj čas. Mhm. Hmm. Ja, toto je zaujímavé. Hmm. Hej, lebo tam je taká časť, že Hmm. v rámci toho bytia vo vzťahoch a komunikácie, že veľa urobí to, či si to dovolíme vnímať, ako to máme, že aké bezpečie tam pre seba potrebujeme vlastne. Že koľko z toho bezpečia si vieme pripraviť sami, koľko máme povolené. A to je jedna časť. Potom také ako, či je tam záujem napríklad aj o druhej strany, o to spoločné bezpečie. Aj keď sme išli rozprávať teraz niečo a ideme to rozprávať do nejakého baru, kde je hluk, Hmm. tak to asi nebude OK. A niekedy, a však aj toto je tá história, nie? Že pôvodne sme sa chceli stretnúť k tomu osobne. Mhm. A sme zistili, že tak poďme online. A to Áno. je tiež nejaká forma bezpečia, ktorá hovorí o nejakej vzdialenosti. A ja som si zobral so sebou bundu a som si uvedomil, že napríklad, keď si dám bundu, už len takto, tak mám iný pocit. Hej, keby som si ju zapol, mám iný pocit. Keby som si dal kapucu, mám iný pocit. Hej, a každá z tých vecí by mi mohla prinášať nejakú formu bezpečia. Mhm. Nejaké také ňuňu, také akoby možno precítenie si viacej svojej kože a takého toho priestoru okolo tela. Že zrazu je to také, to je také namackané. Tak, že môj úsmev je zrazu iný. Trošku som chytil farbu. Počkaj, ja Hej, porozumiem, čo tu mám. hej. Ja som raz, keď som písal úplne prvý článok do časopisu o hanbe, Mhm. tak som to nevedel písať a chápal som, že čo to je. A už bol deadline, že už sa tak krátili dní a už to bolo, že ráno som to mal poslať. Áno. Hej, a hovorím si, že ty kokso, že hej, a že niekto by to mohol nazvať, že to je takéto, to je ten výraz, keď niekto človek furt niečo odklada. Hej, a Prokrastinácia? prokrastinácia, ďakujem. Hej, a potom vlastne som si ale uvedomil, že to je, že prokrastinácia vlastne neexistuje. Že to je vlastne ako, že je v tom nejaká časť zahambenia, že tam není akoby pomenovaná tá časť, ktorá má tú brzdnú silu, alebo iný vektor, lebo niekedy to je, že keď je niečo v kleši, hej, že cítim nejaký tlak, tak aspoň viem, že sú tam dve sily. Hej, že cítim to. Ale niekedy je, že áno, chcem to urobiť a pod tým je sila, ktorá ide iným smerom a Mhm. uberá silu z tejto doprednej, ktorú ja Mhm. mám teda nastavenú, že je dopredná. Mhm. Ešte stále o nej nevieme, že koľko z toho je moje. Mhm. Hej, že či by som to iba mal, alebo to tak mám. A či náhodou táto není tá moja, alebo sú obidve moje a potrebujem venovať pozornosť obidvom. Lebo ja keď idem dopredu a teraz ide, že táto, tak si je to niekde, že Mhm. hej. A ja som vlastne vtedy zistil, že som išiel spať ku kamarátke a zrazu som večer dostal inšpiráciu, že idem písať. A zistil som, že bolo tam tak nejako, ako nebolo tam až tak úplne teplo a zapol som si šušťačku. No ja som si dal bundu vnútri v byte, zapol som si až pod nos
A zrazu som bol, že hm, mám pocit, že teraz môžem začať písať. A bez tej bundy by som ten článok nenapísal. Mhm. Nenapísal by som ho zo seba. Napísal by som ho odborne. Ale nenapísal by som ho zo seba. Takže ja som priznal do toho článku, že to je také zaujímavé, že ja si tu tak sedím v šušťačke zapnutej po krk, po nos. Hej, a mohol by som sa v tom kritizovať. Mohol by som sa v tom dať dole, že čo to tu tento sedí ako v šušťačke. Hej, a niekedy vlastne aj tie debaty vo vzťahoch, alebo tie zdieľania vo vzťahoch potrebujú špeciálne podmienky. A ten Mhm. záujem o seba v tom je podľa mňa to, čo sa učíme. A v Mhm. lepšom prípade, keď sme vo vzťahu, tak ten druhý nám tým záujmom pomáha zväčšovať tie možnosti. Čiže keď je na druhej strane záujem, hej, že... Mhm. Chápem. Hej. Tak ako môže sa to diať aj inak, že na druhej strane je iná forma záujmu, že nám niekto akoby Mhm. prekračuje hranice. Mhm. Teraz mi tak napadlo, že prekračovať hranice sa dá aj nedokročením. Mhm. Áno, aj dáva to zmysel. Tak mi to tak ide, že aj to, že mám teraz bundu a je mi nejako, hej, je trošku teplejšie, ale našťastie to je tenká bunda. Hej, už keby som mal príliš teplú, tak už sa začnem ošívať a Mhm. už akože mal by som síce bezpečie, ale zároveň aby som cítil diskomfort príliš tepla. Hej. Teraz, keď to hovoríš presne, to začínam aj ja vnímať, ako sa mám, čo by som ešte upravila. Aha, čo môžem ešte pre seba urobiť v tomto rozhovore? Ak to niekto počúvate alebo pozeráte, tak tiež skúste to spraviť s nami. Že čo ešte pre seba môžete spraviť? Ako si to vylepšiť teraz pre seba? Niekto možno stojíte a že sa inde postaviť, alebo si láhnúť, alebo sa napiť. Niekto možno odbehnúť na vecko. Ja som si vodu nedoniesla. Voda. Teraz ukážem moju výbavu. Elias, akože. A keby niečo, tak tu mám ešte aj koláčik. A to som bola presvedčená, že ju tu mám. No tak ako malá technická prestávočka. Čakajte. Hm. Takže ako sa o seba staráme? Toto mi príde úplne super, že to je tak šialené v podcaste si odbehnúť, alebo niekam ísť, alebo proste niečo zmeniť. Ale však to zažívame vlastne všetci, nie? Vo vzťahu sme v nejakej debate a zrazu máme takú nejakú potrebu ísť na vecko, alebo sa nadýchnúť, alebo otvoriť okno, alebo niečo zastaviť a povedať, fú, je to na mňa príliš rýchlo, spomalme. Akurát hovorím, že aké to je super šialené, že v podcaste robí tieto veci, že je Áno. to taký ako real life, že je tak ako, že... Za mňa je to úžasné, lebo toľkokrát som si presne, že odtrpela tie veci, len aby sa dokončili. Len aby boli nahraté, napísané, urobené. Takže toto je také... wow. Mhm. Niečo. Toto, wow, Mm, toto mi príde, že príde mi v niečom úžasné a v niečom zároveň šialené, jak sa nám vplyvom života mení ten záujem o to, mhm, že jak sa vlastne vieme postarať o seba, o to spoločné vo vzťahu, o tú svoju časť vo vzťahu, akomkoľvek. Či už v osobnom, alebo v individuálnom, alebo v skupine, keď niekedy má moje telo taký pocit, že niečo tu nesedí, že ako, a potom hovorím, že jak si na tom s vodou a sa zrazu zdvihnú 4 a 5 ľudia, idú sa napiť, hej, že akože, aby sme niečo nepremeškali. Ja hovorím, že aha, ok, zaujímavé, hej. mhm. Takže potom, že koľko tej pozornosti ide do toho nekomfortu versus toho stretnutia alebo toho bytia vo vzťahu. Aj to je asi o nejakom zvyku byť v tom diskomforte alebo mať to telo ako keby vytesnené, že nebyť v ňom prítomný. Mm. Ja som,
posledné 2-3 dní som tak rozmýšľal nad tým, že keby som že chcel dať ľuďom ako na taký, že sociálny experiment, to nazvem. Že čo by bol taký sociálny experiment, ktorý je ľahko použiteľný pre všetkých a v zásade nie je až taký ľahký, pretože v sebe nesie veľa tajomstiev a hĺbky. Som si hovoril, že no tak spravil by som také, že tak poďme sa teraz dohodnúť nejaká väčšia skupina ľudí, že spravíme experiment, že budeme chodiť na vecko presne vtedy, keď budeme chcieť. Ani o minútu neskôr, nie že o hodinu neskôr, ani o minútu neskôr. A že len túto jednu vec budeme pozorovať. Hej, môj dosahovač hovorí, dobre, pridáme ešte, že pitie, že sa napijeme presne vtedy, keď chceme. Hej, hovorím, dosahovač, počujem ťa, ale OK, ale mám pocit, že zoberá to ako taký experiment, že ísť na vecko presne vtedy, keď potrebujeme. Pretože mám rozhovor s mnohými ľuďmi, ktorí hovoria, že no ja viem, že potrebujem ísť na vecko, ale nejdem. Mhm. Hej. A hovorím, že a ako zle to musí byť, aby ten človek išiel, koľko tlaku tam vlastne musí byť, ktorý potom hovorí o tom, vlastne na aký tlak sme zvyknutí. Hej. Tak to je taký experiment. Tak už dávam von. A jak si to povedal, tak mi začalo aj Stavecko. Celý podcast je o tom, že ako sa vlastne o seba postaram. Vieš, že, Aha. že uvedomila som si, že čo všetko ako keby tam je. Uh-huh. Tak to asi nespravím, že Uh-huh. to bolo tak. Dobre. Môžeš pokračovať. Dosť nezvyčajný podcast. Aj pre mňa. Keď sa bavíme o tom chodení na vecko, tak sa vlastne bavíme o tom, ako používame napríklad svaly panvy, zvierače a tak ďalej. A väčšinou s tými zvieračmi to nie sú len zvierače, ale vlastne to je aj v rámci chrbtice. Svaly, ktoré sú napojené, alebo bedra a niekedy stehna. A je to taká zostava svalov, fascií a kadečoho, kde vlastne ako kontejnujeme niečo. Niečo držíme. Hej? Je tam nejaká snaha o bezpečie alebo sebaúctu napríklad. So sebaúctou to hodne súvisí. Že sme schopní niečo vydržať, niečo podržať, niečo nepustiť, niečo neprejaviť. Že niekedy to, že máme moc nad tým, že niečo neprejavíme, nám dodáva niekedy aj sebaúctu. Hej? Že máme nad týmto moc a to niečo máme v svojej moci. Takže tá téma chodenia na vecko vtedy, keď potrebujeme, hej, tak otvára vlastne, že koľko tlaku máme niekde ako presvedčenie, alebo možno niekedy až vieru, že koľko tlaku vlastne v sebe potrebujeme držať. Že akurát hovorím, že niekedy Počula som ťa, hej. to držanie, že ma to prekvapilo, vlastne keď sa začali rozbalovať tieto témy, že niečo ako mať tú schopnosť niečo držať a nepustiť, že vlastne akoby forma bytia kontaktu so svojou silou napríklad, alebo mocou. Mhm. Áno, viem sa ovládať. Viem ovládnuť seba, situáciu nejakým spôsobom. Hej. Toto mi veľmi pripomína toto, čo sa tu teraz deje v tomto podcaste. Mi veľmi pripomína vlastne to, o čom sa s tebou aj rozprávam, lebo som si úplne spomenula na jednu moju klientku, čo tu úplne sa len v podstate spoznávame. A ja som jej povedala, že kde si chce teda sadnúť v priestore a aby si urobila pohodlie a stále to tam tak vidím, že takto proste niekde je v takom nejakom krčiku a ja si hovorím, že fúha, ale že nebude to asi len u nej, ale presne aj o mne, že akože len o nej, vieš, že bude to aj o mne, že nakoľko si to ja dovolujem a teraz mi to úplne vychádza presne, že aká je to zodpovednosť vlastne sa o seba postarať v akomkoľvek vzťahu a že samozrejme tiež na základe svojej kapacity, ale všímať si to, že urobiť všetko preto možno, aby bolo o mňa postarané, aby som sa vôbec bol schopný napojiť na toho druhého človeka a byť s ním tam. Uh-huh. Hej. Je to vlastne o tom, čo som sa učila, ona to stále hovorí, že
kľudne celá session je o tom, že sa tam premiestňujú, že kde sa im dobre sedí, či takto aj bokom presne, na ktorom mieste, alebo áno, či ju nevyrušuje nejaký predmet toho človeka, čo je v miestnosti a tak ďalej. To sú zaujímavé veci, to som zažila prvýkrát a potom vlastne u teba. Hej, mne to ide, že ten moment, keď viem oceniť toto u druhého, Mhm, tak to znamená, že to niekde už viem oceniť aj u seba. mhm, Že to ako nehodnotím to, že by to malo byť inak. Podľa mňa toto je tá základná vec vo vzťahu, že nehodnotím to, že by to malo byť inak. OK. A potom je iba otázka, nakoľko som ochotný prijať, alebo nakoľko som v prijatí s tým, ako to mám a Mhm. ako to je. Jo, Lebo keď sa bavíme o vzťahoch, tak sú tam minimálne ako dvaja ľudia. áno. Hej. Aj v mojej hlave, keď sa bavíme o vzťahoch, Mhm. tak som ja a niečo, alebo niekto, ale aj v tom živom vzťahu, že a že potom vlastne v tom vzťahu tá láskavosť je napríklad aj v tom, že keď vidím, že sa s niekým bavím aj takto, Mhm. hej, a on si to neuvedomuje, tak môžem povedať, že chceš deku, je ti chladno, alebo že môžeme sa zaujímať o to vzájomné bezpečie. Mhm. A to mne príde, že to je pre mňa tá podporujúca časť pre vzťahy, lebo tieto veci sú, neviem, že mňa sa to dotýka, hodne sa ma to dotýka. Mhm. Že to je ako veľmi intimné a že niekedy vlastne ako uh, som zažil aj scénku, že prišiel človek a bol nejako a vlastne akoby aj priniesol to, že vlastne chcel si z auta zobrať mikinu, ale že to je v pohode. Mhm. A ja už tento Áno. pohyb, ja som povedal, že však OK. A, a tak ako, tak som sa ho iba spýtal, že a ako tu budeš, keď budeš bez mikiny a ako tu budeš, keď budeš mať tú mikinu. Mhm. Zdvihol sa, išiel do auta a dal si mikinu. Nepovedal Hej. nič, iba sa zdvihol a išiel, hej, že? Mhm. Aha. Hej. A jak si ju dal, tak zrazu ako chytil farbu, uvoľnil sa. Hej. A zároveň si viem predstaviť aj druhú časť. Viem si predstaviť aj to, že by niekto povedal, že nie, takto je to OK. Mhm. Pretože by mohlo byť vypovedané alebo vyjavené niečo, čo ešte sa nechce, alebo na to nie sú zdroje, alebo čokoľvek. Čiže pre mňa toto je taká, keď sa na to pozriem tak unshamingovo, hej, že nie je zhodnotením, tak to je akoby to, čo sa učím posledné roky, že dať úctu všetkým tým veciam tak, jak sú. Čo je ako, nazvem to, že škola života Mhm. pre mňa. Ale že áno, že nemusí byť vôbec OK o niečom hovoriť, alebo niečo priniesť, lebo tak to môže byť. A že či to vieme prijať? Či vieme prijať to, že to je takto a že to zároveň nejako nastavuje vlastne aj ten vzťah, aký typ vzťahu to je. Hej, to, čo sme sa bavili predtým, že či to je známy, alebo je to kamarát, alebo je to klient, alebo ja som klient, alebo teraz je to, že flirtujeme o tom, že by sme mohli alebo chceli byť priatelia, Mhm. hej, že sú tam ako iné zodpovednosti v tom vzťahu, iná klíma tam je, iná blízkosť. A že málo kedy si vlastne uvedomujeme, jak je toto dôležité. Hej, že keď si zoberieš vlastne aj, hej, nás, že my sme sa spoznali v roli, že si prišla ku mne ako klientka na kurz, potom trošku sme niekde komunikovali, potom sme sa nevideli, potom zase si vlastne prišla ako klientka, hej. Zároveň sme tu ako muž a žena, čo je zase nejaká forma vzťahovania sa, hej. Zároveň ty si niekde v niečom máš viacej skúseností ako ja, to je zase nejaký kontext, vieš, že je sociálny kontext, v tom sme nejako, že ktorému dáme váhu a pritom sú prítomné všetky. Mhm. Áno, no vyznať sa v tomto niekedy je to zaujímavé, ale zase pomáha asi ten
veľmi pomáha aj to, čo sa u teba učím, je, že všímať si to telo, že čo sa začne diať a ono to začína, u deb sa to začalo vlastne a u teba to pokračuje, nejako takéto vnímanie, že čo sa vlastne teraz deje, hej, že v tele, čo sa zase, ešte stále sa to učím, sama to vnímam, že toto je škola života, možno aj na celý život, hej, že nikdy to nebude úplne, že si všimnúť, Hmm. to sa ani nedá, ale je to zaujímavé v tom, že to chce totálnu zmenu fungovania u mňa napríklad, že mala som nejaký plán alebo mala som nejako naplánovaný týždeň, nejaké dni proste takto, toto na ten čas, ale ono to už vôbec tak vlastne nejde. Že sem tam sa to dá, že OK, možno aj z akého miesta sa to plánuje, ale ono sa to totálne vyvíja v čase. Čiže aj tie Hmm. vzťahy, že keď sa dve osoby stretnú, môžu si aj niečo naplánovať, že sa bude diať v určitú dobu, ale Myslíš, ako my 4-krát podcast? áno, napríklad, hej. Ale presne, my obidvaja máme určitý vývoj, že niečo sa nám deje v našich životoch a niečo tam možno prebieha aj medzi nami, hej, že o čom ani nemusíme tušiť a niečo možno akože zrazu sa objaví. A je to veľmi zaujímavé, že také mm, niekedy neuchopiteľné a niekedy totálne akože jasné. No, je to zaujímavé. Mhm. A s tými všetkými premennými, čo do vzťahov vstupujú, no, by som tak povedala, že sa do toho teraz viac a viac ponáram. Hmm. Hej. Hmm. Ale tá starostlivosť o seba je asi prvorada, to mi teraz z toho vychádza, že um, ako tam prídem. A predtým, ako sme zapli nahrávanie, sa mi zase diala taká vec nejaká, že sa mi zintenzívnili dutiny napríklad, lebo úplne dnes mám taký, že vôbec sme rozmýšľali, že či budeme nahrávať a či sa vôbec stretneme z rôznych dôvodov, ale hlavne to bola choroba, je to väčšinou. A u mňa, tesne predtým, jak som zapla teda Zoom, tak sa mi toto úplne, že zintenzívňovalo. Vieš, že Mhm. tlak tuto proste. Mhm. Som tak nad tým rozmýšľala, že čo v tom je. A teraz by som Mhm. úplne, ja viem, že sme úplne inej roli, ale normálne aktuálne tu v podcaste, že nahráme tu nejaký podcast, ale úplne, že som to sem chcela a mala potrebu priniesť, lebo stále cítim, že mi, Ďakujem, že si to spravila. Ďakujem, že si to spravila. lebo stále cítim, že mi tu niečo hrá. Lebo pre mňa, keď si to povedala, tak môj No. zážitok je, že pre mňa si viacej tu, keď si to povedala. A ešte keď si to Áno, ukázala, áno, hej, tak zrazu akoby, wow, ja teraz Kornéliu viacej cítim. áno. Ja ju teraz viacej cítim, že wow. A ja som vnímala, že teraz rozprávam, ty chceš niečo povedať, ale ťažko to z teba ide. A teraz, že prečo to tak je? A úplne cítim, že tá moja hlava si pýta nejakú pozornosť. Tak som do nej šla a no, Mhm. tú pozornosť si pýta tak intenzívne, že sa mi ťažko sústredí, alebo ťažko sa mi niečo prináša aktuálne. Je to zaujímavé. Hej. Hej, mne to príde tá časť, že to majú aj aborigínci a vlastne aj Mindel o tom hovorí hodne, aj David Bedrich a tie smery, ktoré ma zaujímajú, hovoria o tom, akoby, že niektoré veci sú tak akoby tak v snívaní, Mhm. že sa potrebujeme na chvíľku akoby zasnívať do toho, kde sa to deje a ako sa Mhm. to deje, aby cez to zasnívanie vlastne sme to mohli stelesniť. Mhm. Hej, že niekto napríklad môže snívať o tom, tak ja by som si tak prial, keby, že prídeš a ma objímeš, keď sa takto mám. Hej? Ale nemá povolenie to povedať a možno ani nemá povolenie to vedieť, že o tom sníva. Mhm. Wow. Chápeš? Ok, iný level, áno. Hej? Že to není akoby v menu. Že to není o tom, že ja viem, že by som to chcel. Ja ani nemám povolené vedieť, že by som to potreboval. Mhm. Príklad. Hej, a ten snívajúci proces niekedy akoby, že ako prídem do toho, hej, a to je
Že niekedy ľudia tak akoby hovorili, že ty máš furt také, akože furt niečo procesuješ. Ale ja Mhm. neprocesujem, ja sa zaujímam. Hej, že Mhm. keď niekto dojde a že ja to mám takto a teraz to ukáže, ja ho zrazu viacej cítim, máme zrazu silnejší vzťah, to je super. Hej? A zrazu tam mám také ako, že wow, a že čo to je a že ja rád spoznávam ľudí a to, čo sa deje a že to není Aha. ako, že to není iba, že z role nejakého sprievodcu alebo niekoho, ale že to je tak ľudský, že wow, teraz sa Áno. viacej cítim, aké to je pre mňa zaujímavé, lebo ja mám iný zážitok, so mnou to spraví zmenu. Hej, a takto keď ťa vidím, že napríklad ja to mám také, že mi to prišlo také, jak tie postavičky v tých kreslených, tie kreslené zošity, jak sa to volá, také rozprávky kreslené rozprávky. Komiksy. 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 A že vyzeráš úplne jak postava z komiksu, čo Mhm. sú tí všelijakí heroes a kadečo ďalšie. Hej, ale to je Wow. moja haluška. To je moja haluška. Ale Ale tak, teraz vlastne napríklad ťa zažívam tak, ako som ťa nikdy nezažil a je to, že wow, úplne iná stránka pre mňa, Cornelia. wow, no a vieš, ak sa uľavuje, normálne sa mi uľavuje v tých dutinách, tak to a v tom. Že takto sa s tebou potrebujem teraz rozprávať. To je jaké super. To je jaké super. Mhm. Hej. A toto je napríklad o tom bezpečí. Že keď máme, že keď sa toto stane normálnym, tak sme, že wow, úplne niekde inde vo vzťahu. A keď to spoznávame a začíname si dovolovať toto šialenstvo, hej, tak to je akoby budovanie intimity a budovanie odvahy a budovanie toho vzťahu a seba v tom. Hej, že Mhm. pre mňa ako si takto, hej, a takto je to nejaké a takto je to iné, Áno. hej, a že niekedy len položenie dvoch prstov Mhm. to dokáže úplne zmeniť. Áno. Hej. Aha. Taký nejaký chlad na čelo. Také niečo príjemné, takto oprieť si hlavu a... Hej. Mhm. Hej, lebo keď si predstavím, že by som s niekým chcel o niečom rozprávať a je to pre mňa dôležité, takže že aké mám povolenie si vlastne na to vytvoriť podmienky tak, aby som sa naozaj vedel zdieľať. Áno. No. Takže to, čo si spravila, že ďakujem, lebo to zrazu ja som ťa videl, pre mňa si bola, že komiksová postavička, také jak sú, že Spider-Mani a všetky tieto veci, vieš, komiksová postavička nejakej ženy, ktorá proste má taký ten ony, vieš, chodia tak, Mhm. že toto majú také zafarbené. Áno. Hej, bolo to príjemné a aj musím povedať, že tie pocity v tele, v hlave, konkrétne teraz normálne sa mi uľavilo, že je také aj jasnejšie videnie, že? Také úplne, jak som vybavila oči, áno, teraz som si to všimla, ty si mi to zozrkadlil. Hej, no, Mhm. takže vďaka za toto, čo sa fakt, že u teba učím, to je niečo nové pre mňa a nenapadlo by mi v živote proste toto urobiť, že som teraz v nejakom rozhovore a už vlastne podcaste, hej, že Podcaste. a teraz proste tu začnem robiť nejakú postavičku proste. Aha, Alebo respektíve počúvať, čo moje telo chce urobiť, ako sa aha, u seba aha. postarať. Mhm. A oprieť sa takto o stôl ešte. Ah, mhm, mhm. Skvelé, skvelé. Mhm, mhm. Hej, Mhm. ja mám napríklad taký pocit, že keď to máš takto, tak že akoby máš ešte pred tvárou niečo, čo ťa chráni, Mhm. Mhm. čo dáva taký akoby ten layer jeden taký bezpečný, že to je také ako keby, že som mal uh, pocitovo mám a nemám kožu napríklad, alebo mám a nemám sveter, keď idem von. Mhm. No, že mi to dáva také ako, aha, že sa niečo môže viacej uvoľniť, lebo to nie je tak vystavené. To je môj Mhm. zážitok z toho, ty môžeš mať niečo úplne iné. Mhm. Hej. Ale je to ako keby, že, že čo to tam je pre teba? Že čo je iné, keď to máš a keď to nemáš? Mhm. Keď to mám, môžem ísť bližšie. Ako keby som mohla ísť bližšie trošku. To bolo Mhm. zaujímavé. A uľavilo sa mi. A je to také, keby, že môžem si dovoliť proste byť sama sebou. Že môžem si dať aj, môžem si aj zakryť tú tvár.
Proste, že môžem si, áno, to je asi to najhlavnejšie, že môžem si to dovoliť. OK. Byť, byť aj takto pri tebe a je to vlastne Aha. niekde Hej, že urobené. zoberiem to teraz tak, že potrebujem niečo zdieľať. Ale je to pre mňa tak neobvyklé, alebo zažil som s tým toľko zlých skúseností, alebo o tom ani neviem, že som ich zažil, nepamätám si to, ale potrebujem niečo veľmi zdieľať. A že moje telo spraví, že jediný, ktorý v tejto chvíli viem nájsť, je, že to budem zdieľať takto. Áno. Hej? A že táto časť ako tak trošku môže, nemusí. Hej? A že keby toto bol jediný spôsob, ako s tebou alebo s vami môžem zdieľať niečo, čo je dôležité, tak by rozhodovalo o tom, nakoľko viem seba podporiť a zároveň ako mám aj podporujúce prostredie okolo, že toto je možné, že to nebude zahambené. Mm. Hej? Že aha, takto môžem rozprávať. Hej, toto sa mi deje, takto sa v tom cítim a tak ďalej, lebo možno oh, hneď som iná postava. Také Áno. neobvyklé. Hej, lebo možno, lebo v prvom rade je to takto možné. Mhm. Áno. A inak, ak to inak není možné, tak potom vlastne ako tá odvaha pre túto šialenosť, lebo zo začiatku to je šialenosť, hej, že keby som Mhm. toto by som ja pred 6 rokmi v podcaste v živote neurobil. V živote. Nehrozí. Hej, nešlo by to. Super. Hej. Ale neurobil by som to ani v osobnom živote, pretože ani tam by mi to nešlo. No jasné. Hej. Poviem príklad, že nejaký čas dozadu som bral víkendovku a potom sa mi niečo otvorilo akoby moje a som mal také, že byť takto a prikryť sa a dať si deku a sme boli doma s Evkou a vlastne vyzeralo to tak, že ja som bol schovaný takto pod dekou, hej, a ona sa ma pýtala, že či chcem byť sám, hovorím, že nie, že buď vedľa mňa, hej, ale že vedľa mňa a že to, čo môžeš, je, že pomaly vobchaj ruku donútra, ja sa jej chytím, ona bola tu vonku, ja vnútri a takto som proste bol asi 20 minút. Hm. A to, že som si toto mohol dovoliť, takto byť, tak zrazu akoby, to bolo dobré, niečo som tam dozdrojoval a zrazu som mohol viacej, dung, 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 hej, a zrazu vlastne po nejakom čase to bolo OK, ale u každého ten čas iný. Hej, že pre niekoho dozdrojovať toto môže byť v dňoch, týždňoch a možno aj mesiacoch. A či si vieme dať ten čas a nehodnotiť to? Hm. Že však už by som to mal mať spracované. A špeciálne ľudia, ktorí pracujú s ľuďmi, to majú ešte náročnejšie v tom, lebo že však my prevádzame ľudí, my by sme to mali mať už vybavené. Mhm. Áno, áno, poznám tento hlas. Poznám. Hej. Takže čo keď zdieľať niečo naozaj dôležité pre vás, pre nás je takto? Čo vtedy? Hej. Máme záujem zistiť, ako je to možné? Ako to telo potrebuje spraviť? A to je to, čo ma zaujíma. To, čo rád objavujem. Mhm. Lebo to, Posledný. čo to spraví, že ja som viacej prítomný. Že ja nemusím snívať o tom, že keby som to mal takto, tak viem. Môžem niečo viacej. Alebo nemusím niečo. Hej, teraz spojím to snívanie o tom, že by som bol takáto postava. Hej, to zrazu prinesiem sem, dovolím si ňou byť a zrazu som tu viacej. Zase vnímam, že sa niečo mení. Aha. Mhm. Hej, a to je to, že ono sa to furt mení. Hm?
Ono sa to furt mení, pretože na nás vplývajú veci, o ktorých ani netušíme. Mhm. Hej, niekto býva v paneláku, Mm. niečo sa okolo deje a my na to reagujeme. Niečo sa zmení v štvrti okolo, vonku je havárka, nejaká atmosféra, niečo sa zmení na úrovni klímy v štáte. Tak. Hej, niečo sa deje s ľuďmi, ktorých máme radi a máme s nimi kontakt a je to také akoby nevedomé, pocitové. Môžeme mať potrebu zrazu zmeniť miesto, lebo. Mhm. Že toto sú veci, ktoré sa učím a ktoré mi hovoria o tom, že tá sebaláskavosť, tá miera tej sebaláskavosti, ale zase nie ako dosahovačský, ale že tá miera sebaláskavosti je, že zrazu viem, že potrebujem niečo potrebujem inak. Mm. Že či som hrdinom vo verzii, že ja to dám a vydržím, alebo som hrdinom, ktorý to nemusí vydržať. A preto je hrdinom. Je to pekné. Je také, že môžem byť aj takýmto hrdinom. Môžem Nemusím. byť hrdinom, môžem byť hrdinom a nemusím v sebe držať potrebu ísť na vecko 2 hodiny. A Mm. môžem si to dovoliť skôr. Mm. Mm. Hm. Mm. Ako zažívaš ty Hm. ten vnem prítomnosti alebo Mm. blízkosti, ale neviem, či to je úplne blízkosť v niečom, možno áno, alebo takej tej prítomnosti, množstvo prítomnosti vlastne u seba, u druhých, že ako si to všímaš? Aj vy ľudia, ako si všímate takú vec, hej? Že ja mám také že toto ma fakt zaujíma, že ako to vnímame každý tým svojím spôsobom. Ako Podľa čoho vieme, nakoľko sme tam a nakoľko sme ešte niekde inde. A nakoľko to vnímame u ostatných a ako to potrebujeme, ako to chceme. To je viac otázok. Ale ako to vnímam ja, inak nad týmto som nikdy úplne neuvažovala. To sú nejaké také signály, ktoré ten nervový systém, ako, hej, už mám na to nejakú teóriu, že aha, tak preto to takto je vlastne. Že preto to, čo cítim, je vlastne toto, že moje telo je nejaký radar, hej, že vníma toho druhého človeka, vníma okolie, vníma niečo, čo sa deje medzi nami, vníma aj ten širší priestor. A čiže teóriu som si na to ako keby načítala, som sa to nejak naučila. A teraz to spojiť s tým, čo som vlastne celý život nejako cítila. A Myslíš ako taká verzia, že nehrabalo mi? áno, áno, že však ten človek tu vlastne není, že tu sedí, ale není tu. Alebo ja zrazu vnímam na sebe, že teraz absolútne som niekde inde, že ma to ako keby zobralo, že niečo ma odnieslo niekde inde, že neviem, a snažím sa sem vrácať k tomu človeku, alebo do tejto situácie tu, do tohto miesta, do tela možno teraz, tu, môjho, cítiť si telo byť tu, ale že v niektorých momentoch vnímam, že je to inak, hej, že niečo ma ako keby niekde vyťahuje. Čiže to sú také Mhm. zaujímavé všelijaké signály, no, Mhm. ale To je inak super vec, čo si povedala. Že, že niečo nás vyťahuje. mhm, Že ja to vnímam tiež, že ja to volám ako, že vyťahnutie akoby ten pocit, ten zážitok mhm, toho, mhm, to snívanie vnímam ako také zvedomenie si toho procesu. mhm, A vnímam, že tie vyťahnutia, ja ich vnímam, že sú dva typy. A to som napríklad nevedel, že toto som pred pár rokmi nevedel, že ako teraz vnímam, že sú dva typy, uvidíme neskôr, ale že jedno môže byť, že ma niečo niekam potiahne, kde snívam o nejakej kvalite, ktorá ma podporí v prítomnosti. Hej? A vtedy vlastne, preto sa ja zaujímam, lebo keď mi niekto
napríklad sa o niečom sníva a mu poviem, že o čom snívaš? No snívam o tom, že by som mal, neviem, toto oblečené, alebo bol by som na takomto mieste. Hej, že v duchu som na Tahiti. A aké to je na Tahiti? Aké to je na Tahiti? No je tam toto a takto sa cítim a tie kvality, hej. A teraz o tom človek začne rozprávať a zrazu tak chytí farbu, zrazu sa začne viacej prejavovať a je taký, že a že poďme na vec. Hej? A zrazu akoby to snívanie, tým, že mohol rozprávať o tom snívaní na Tahiti, že tam je, neviem, more, alebo palmy sa tam hýbu a on teraz môže cítiť ten pohyb tých paliem, Mhm. hej, alebo niečo, tak zrazu je viacej tu, pretože tie kvality Mhm. sprítomnil. A potom vnímam, že je druhá časť, a to v poslednej dobe viacej skúmam, že môže byť časť, kde nás niekam potiahne, kde nám to robí zle. Mhm. Nás to potiahne do nejakej traumatickej veci alebo do nejakého návyku niekomu alebo niečomu odovzdávať svoju energiu alebo život, pozornosť. A to je zase akoby druhý. Preto ako mám niekde v tele taký už zážitok, tým, že som si všimol tieto dve rôzne vytiahnutia, Mhm. že či to, že človek ako sa niekam zasníval, je, že mu v tom stúpa energia a potrebuje podporiť, aby to snívanie priniesol sem. Hej. Alebo zasníva sa niekde, kde v tomto energia padá. Mhm. Že akoby To je niečo, prichádza. to je niečo ako ako sa to povie? Asociovanie? Niečo také, hej? Že začne človek odchádzať, hej? Alebo sa proste není tu. Hej, hej, že skúsim to trochu približiť. Že ja keď som pred rokmi mal takú vlnu záujmu a študoval som kineziológiu, kde sme vlastne cez svalové testy na rukách zisťovali svalovú odpoveď tela, že nakoľko je človek prítomný fyzicky, a to je také niekto povedal, že však fyzicky, však si tu takto, ne? Však jasne, ako, však nemáš ruku vo vedlejšej miestnosti, ale že nakoľko je človek tam prítomný mentálne, emocionálne, spirituálne, oni to mali ešte tak, že to spirituálne delili, že spirituálne a potom sú vyššie duchovné tela, a oni nazývali, že X-faktory. Mhm. A že nakoľko vlastne človek je celý zapnutý tu Mhm. nakoľko tu môže byť. A jak sme robili tie svalové testy, to bolo tuším niekde na konci toho prvého kurzu, tak potom robila učiteľka taký, že si nás tak postavila a len také robila tak akoby testy, že nakoľko kto je. A ja som tak na to pozeral, lebo som bol posledný v rade, takže išla vlastne okolo tých ľudí a ja som tak na to kúkala, že ty si tu takto, ty si tu takto, ty si tu takto, ty si tu takto. A ona, že tak, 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 tak. A ja, že wow, to sa dá vidieť bez svalového testu. Jak Mhm. je to možné? Mhm. Hej, a potom si uvedomil, že aha, to je zaujímavé, že to sa vlastne dá vnímať. Že normálne, že presne na percentá. A zase nie je dosahovačský, nie, toto není dosahovačský, že toto není, že nesmie to byť spôsobom, že to je kritika. Jasné. Hej, v žiadnom prípade to nesmie byť kritika. Nesmie to byť používané ako zbraň. Mhm. Nesmie sa to používať ako manipulácia nejakým spôsobom, že ako niekoho do niečoho dostať. Mhm. Hej, to je veľmi nebezpečné. Ale vlastne som si uvedomil, že vieme to vnímať, hej, že vieme si to aj sami pre seba rôznymi spôsoby. To vyťahnutie, o ktorom si hovorila, že ja to zažívam, že viem si to všimnúť rôznymi spôsobmi, viem si to vnímať tak, že kde ešte som. Mhm. Že kde ešte som. Hej? A to, kde som, to mi robí dobre a zdrojuje ma to, Mhm. alebo mi to dáva na frak. Wow. Mám pocit, že častejšie zažívam, že mi to dáva na frak, že ma to niekde, keď ma to niekde vyťahne, ale jedine vedomým spôsobom sa viem treba skontaktovať s niečím, čo ma zdrojuje, hej, že ako keby nevedome taký zdroj pre mňa nepríde, myslím si. Nemám tú skúsenosť aspoň, možno som si to ešte neuvedomila. Môže sa stať, a to už je tá vzťahová časť, že kamoš, priateľ, partner, partnerka môžu k nám dojsť a dotknúť sa nás na ramene, alebo nás objať, alebo nám prinesú teplý čaj. Áno, Dáš si teplý čaj? A človek zase, že OK, tak. oh, Áno. oh, wow.
Ne, že až slzy do očí, že wow, kokso. Áno, áno. Mm. A to mi pripomína presne v reči tej polyvagálnej teórie, to, čo si spomínal, sú také tie glimmers, tie záblesky, že si to vlastne povedal, že presne, že si jak tá palma, hej, že a teraz to popisuješ slovami, začínaš sa s tým úplne spájať a to je výborný druh zdroja presne, že fakt poznať tie veci, ktoré ťa takto naplňajú alebo zdrojujú, alebo tie miesta a sa s nimi sem tam skontaktovať, keď vlastne Mhm, potrebuješ dobiť baterky, takže toto bol jeden taký, to mhm. mi veľmi pripomína. Ďakujem, že si to povedala, pretože to, jak prinášaš veci, že mi to vyťahuje von to, čo som veľakrát chcel priniesť do podcastov a nepriniesol som. Mhm. Že keď si hovorila o tom tých glimmers a spájaní sa s tým, že je tam taká vlastne aj, že, že nakoľko vlastne mám povolené byť stabilne s tými zdrojmi spojený. Že to je, a zase, prosím vás, že toto není dosahovačská verzia. Nie. Není teraz, že sa idem sa proste akože že bičovať, že aby som niečo, ale že tá otázka, že koľko tých zdrojov mám povolených práve. Mhm. Hm. Hej, že to také, nech mi povedal, že jakže koľko mám zdrojov povolených, že jak to mám pozorovať, že akože už ma s tým neser a neviem hento, tamto a tak ďalej, alebo že ježišmarja, že neviem. A No. mne to príde také, jak s plúcami s kyslíkom. Keď sa spýtam, koľko kyslíka máš povoleného, niekto o tom môže začať rozmýšľať, kde si robiť výpočty a neviem, podľa čoho to mám vypočítať, ne? Alebo tak, máš pocit, že sa môžeš nadýchnuť viac? Aha, OK. A máš pocit, že to bolo všetko, čo si mohol nadýchnuť? A teraz človek povie, že a zrazu sa nadýchne aj chrbátom, zrazu sa nadýchne aj žiabrami. Mhm. Mhm. Ty vole, ja som bol na jednej štvrtine kyslíka. Ale vôbec som to nevedel. A čo robí tvoj mozog? No trošku sa mi začína točiť svet. Aha, to je Zaujímavé. povolení. OK. Hej, no lebo však Aha. aj tá zmena k dobrému je zmena. Áno, áno. Áno. Hej, čiže ako, že skočiť z 0 na 100 je tiež také ako... Takže niekedy, že koľko vlastne kyslíka máme povolené, ako máme povolené dýchať v tom vzťahu? Všeobecne v živote, ale v tomto vzťahu nejakom. Jak máme povolené dýchať? Hej, že teraz, keď sa s tebou rozprávam, som vo vzťahu s tebou, vnímam, že možno tu je nejaké pole ľudí, alebo bude, a že ako, koľko dýcham v tom? Hej, a vnímam to dýchanie, že mi dýcha aj chrbát. Mhm. OK, a že tak chrbát, že super. A potom je ďalšia časť, že ako tu na rebra, hej, že dýchajú mi... Mhm. Oh, wow. Mhm. Mm. A zrazu môže byť viacej ticha, lebo je viacej kyslíka. Tak preto. Mhm. Mhm. Lebo je viacej kyslíka, lebo aj ten vzťah, tá konštelácia, v ktorej aktuálne sme, že má viacej, môže dýchať, má viacej priestoru, OK. Hej, hej. Hej, je to až na tele citeľné, fakt, jak si to povedal. Je zaujímavé, jak si priniesol to telo a že Mm. viac si sa nadýchnú, tak aj Mhm, sa zmenila atmosféra okolo mhm, a medzi, mhm. že ako keby... Ja napríklad tým, že, a to je môj vnem a zážitok a niekto by povedal, že teória, Mhm, hej? Že ja napríklad tým, že ty si začala to viacej prijímať, mhm, tak ja viacej vnímam štruktúru tvojho svetra, ktorý máš na sebe. Hej. A viacej som v kontakte fyzicky telom, nie očami. Fyzicky telom s tým, že začínam vnímať štruktúru tvojej kože mhm, napríklad. Asi pre mňa fyzickejšie, aj keď máme online. To je ako taká zaujímavá vec, ktorá ma na tomto fakt ako fascinuje, že ako zažívam veci s ľuďmi online a je moment, keď je to tak fyzické, že presne viem, uh, ako sa kto cítime v tele. mhm. Že to je taká tá kvantová vec, To zaujímavé. že vzdialenosť je vlastne ako niečo není téma.
Že to je, jak vo vzťahu, že, počkaj, zoberiem si toto, že jak je táto myštička tak si môžeme predstaviť, že tu je jeden človek, tu je druhý človek a toto je vlastne pole vzťahu. A my vieme cítiť to, že keď tí ľudia sú v tom poli vzťahu, je to nejaké a keď niekto vlastne akoby zmení rolu tomu vzťahu, že je to pre neho príliš byť v tom vzťahu a zmení rolu, tak z neho vystúpi. A my vlastne vtedy cítime, že niekto vystúpil z toho vzťahu, alebo není tam sebou, alebo sa toľko necíti, alebo zrazu niekto sa cíti viacej. Hej? A že aj to je niečo, čo robí našu prítomnosť. To sú tie veci, o ktorých som hovoril, ktoré nevidíme, ale sa dejú. Hej, že v jednu chvíľu by zrazu ľudia, na ktorým nám záleží, rodina a tak ďalej, že v jednu chvíľu by na nás všetci pozitívne mysleli, takže by nás cítili svojim telom, hej, a niečo by to s nami spravilo. Pretože zrazu by sa zhmotnilo to, viacej by sa zhustilo to nehmotné pole vzťahu. A my by sme tom začali cítiť viacej bezpečia. A to by na nás vplývalo, aj keby sme boli v nejakom rozhovore úplne s niekým iným na inom mieste, tak my by sme zrazu začali cítiť viacej bezpečia. A nemuseli by sme o tom ani vedieť, že aktuálne. Vôbec by sme o tom nemuseli vedieť. Tam mi prišlo také, čo Deb povedala, že ako sa niekedy zdrojuje, alebo ona oznámila, že mala taký alebo častokrát u nej hrá ako signál nebezpečia to, že respektíve má tam nejakú tému, že je neprijatá a že ju vlastne nechcú ako keby do partičky. Že nie je vítaná. A jedna z vecí povedala, čo jej pomáha, je, že jej pošle niekto emotikon len s priateľov ráno. Že si na ňu spomenul proste. Alebo hoci kedy v priebehu dňa, tak sa dohodla s kamarátmi, že pošli mi emotikon alebo niečo, alebo ja ti pošlem. Že majú takú dohodu medzi sebou. Vlastne. Keď to príde, keď je to aktuálne, že sa to stane, takže ešte to aj ohlásia, že možno týmto aj tak znásobia, vieš, že Že to je dohodnuté. Že to je dohodnuté. Áno. Hej. A to je presne ono. To je presne ono, že koľko tých vecí vo vzťahu už máme vedomých. Hej, že ja som zažil pred pár rokmi také, že som bol doma a tak mi bolo fajn a mi tak došla taká vlna zrazu z ničoho nič, že zavolaj tomuto kamošovi. A ja, že A potom prišla znova tá vlna, ale tá vlna mala taký charakter, takú atmosféru, bol to taký pocit, že hneď to urob. Že hneď. Nie je také, že zavolaj mu, že hneď. Tak som zdvihol telefón, zavolal som mu na druhej strane, iba som povedal, vymyslím si, čau, neviem, Rasťo, a na druhej strane, že a ja, že jebe, to čo je? A vtedy som telom precítil, prečo tam bola tá urgencia, že hneď mu zavolaj. A toto, keď som počul, tak som vedel, že vďaka Bohu, že som nešiel ešte niekde do kina predtým alebo niečo. A sme sa rozprávali a som vtedy mal také, že mal som úplne iný program. A to bol úplne tým výdychom, to bolo kompletne že vymazané, čokoľvek, čo som mal dohodnuté. A sme sa dohodli, že ideme prejsť, poprechádzať. A jak sme sa prechádzali, tak asi po hodine on priznal, že bol na hrane samovraždy. A takýchto vecí som v živote zažil viacej. Presne v tomto duchu. Takže také tie, že emotikony a taký ten pocit zavolaj niekomu,
že to je to, že to vypočujeme, tak fú, na to nemám slova. To mám len, že bum, Mm. takto. Mhm. Hej, to je také Hej, a niečo. je to, keď si zoberieš, že to veľakrát vidieť aj v skupinách, že ľudia zdieľajú, niekto nejako sedí a Mhm. vlastne akoby ho to niekam zobere, kde, kde vlastne zažíva nejaký príbeh utrpenia, ale si to neuvedomil, že ho to tam zobralo, že teraz prežíva tú minulosť. A keď ho niekto osloví, že, ja viem, čau XY, a ako sa máš ty, tak ten človek niekedy spraví tak, že že Mhm. fú, kokso. Mhm. Dobre, Že naspäť. to, že ako sa máš, Mhm. že my sme tak naučení, Mhm. že to ako sa máš, veľa ľudí vníma ohrozujúco. Nie každý to vníma ako záujem. A možno je to aj tým, že veľakrát to nie vždy ako záujem naozaj prišlo. Hej, že niekedy to je také ako, že už ma to nebaví, ako sa máš, čo potrebuješ, zmen sa. Zmen sa tak, aby mne v tom bolo dobre. Mhm. Hej, ale že keď je to tá verzia toho, ako sa máš, alebo čo potrebuješ, že, že, že nie vždy to musí byť slovami. Ja mám pocit, že práve veľakrát je to v tom kontakte, v tom dotyku. Že niekoho chytím za rameno, alebo proste niečo a že čau, jak sa máš a chvíľku ako, a že veľakrát je vidieť, jak aj v intimných vzťahoch, že zrazu človek má taký zamlžený, rozostretý pohľad a potom také že sa začne ako a potom ten moment, a ja to vnímam to veľmi často a poznám to aj od seba, že tam taký ten moment toho zisťovania, či to ten druhý myslí úprimne. Poznáš to? Áno. Taký ten checking toho, že Hm. myslí to ten človek úprimne, akože jak ma berie? Jak ma berie? Hodnotí ma teraz? No jasné. Alebo je to OK? Alebo ma iba vidí? Alebo No jasné. hej? Alebo posudzuje ma? Taká sovička. Hej? No, tak to ten nervový systém vyhodnocuje bez toho, že by sme si to... Možno ten signál nezachytíme, ale on akože vysiela, on to stále skúma, čo sa Mhm. tam deje. Aké signály idú práve teraz z toho človeka. Hej. Ale to, ako sa Čiže máš, ja som si to všimla v Amerike, keď som bola, pre mňa to bolo také strašne zvláštne. Tam ja som nevedela, ja som začala rozprávať. Ľudia boli takí, že how are you? A ja som začala rozprávať, teda, že som prišla na Slovenska, a dobre, ale ťažko. A vieš, a oni vôbec nechceli, aby som začala svoj príbeh zdieľať. Oni, aha, s tým menu, ja som robila čašníčku, vieš, oni, aha. A oni vlastne si chceli objednať, že to bolo len pozdrav. ha, tak to je ešte iný kontext, OK. Áno, áno, to bolo len také, že how are you? Hi. Mhm. Ja, že som sa zamyslela, že ako sa mám a vieš, a už som išla. No, tak to bol taký šok v podstate pre nich častokrát, že aha, ty si nie si Američanka jednak z prízvuku a jednak z toho, že teda reaguješ na otázku túto Mhm. ináč. Mhm. Alebo Wow. zaujímavé bolo, keď som chodila po boardwalku a išla Po som, čom? boardwalk je na pláži vlastne taká stavba, ktorá, Mhm. taká drevená, ako drevená, taká promenáda sa Mhm. Mhm. nazvalo. Mhm. Ja som ráno išla taká rozbitá proste tam sme celkom žúrovali v Amerike za študentských čias, keď sme pracovali cez deň v noci, žúrovali, bolo to celkom náročné a išla som proste v tom stave, akom som bola s tými výrazom, aký som proste, tak som sa cítila. A ma tak zastavovali ľudia, že smile. A ja tak pozerám na nich, ale že prečo by som sa mala, vieš, usmievať na silu, že to bolo také veľmi zaujímavé, že oni vlastne boli nervózni z toho, keď som sa neusmievala. Že oni mali tam viacej ako keby vnímali to nebezpečie z tých Mhm. signálov.
Mhm. takých Mhm. pravdivých signálov. To bolo zaujímavé, že takých, že ako sa Mhm. naozaj mám. Že bolo to veľmi Mhm. také odmietané, nepríjmané, že Tak to... ono už je to možno aj tým, že keď tá kultúra má také, a to hypotéza, že keď tá kultúra má to, že how are you je nič neznamenajúca fráza, Áno. tak mne to niekde kliká, že ja som v Amerike nežil, ja som iba žil v Írsku a ja mám pocit, že tam sa to takto nepoužívalo veľmi, to si nepamätám, čo je Mm-mm. sranda. Nie, Ale nie. že keď nejaká kultúra má how are you, že ako sa máš, ako, že to nemá význam vlastne, Áno, alebo to má áno. úplne iný význam, tak hej. A inak zase si mi pripomínala tým, čo si povedala, díky, že ak som si išiel kupovať kafe a koláčik, tak som videl chlapika, ktorý kráčal a niečo sa mi páčilo na jeho posture, jak išiel. Áno, áno. Pekne bol vystretý a ja som niečo rozmýšľal, som si uvedomil, že bol som viacej takto. Aha. Hej, jak som ho videl, takže to sa mi viacovi tung. A to Mhm. som si uvedomil, že tá časť, ktorá bola takto, že to Mhm. je spomienka na to, že som zažíval niekoho takto veľmi dlho v Mhm. živote a že to bol spôsob, ako s ním mať vzťah. Tým človekom. Hej, že keď som bol Jasné, tak ako ten človek, tak som mal pocit, že s ním mám viacej vzťah. A jasné. teraz išiel ten človek takto a ja že a Mhm. zrazu som si uvedomil tú časť mňa, ktorá bola takto a som si zrazu iba povedal, že ďakujem, už ťa nepotrebujem. A do mňa sa to, že rozsypalo. Hej. A to ma privádza k tomu, že som vlastne toto chcel priniesť do podcastu. Takže díky, že si to priniesla, lebo že vlastne niekedy toto vystretie sa je viacej sa zapnúť. Mhm. Mhm. Ale niekedy to vystretie môže byť tak nepravdivé, že to iba chcem nejako vyzerať, ale nemám to tam ešte, Mhm. že to vystretie môže byť vypnutie sa. Mhm. To keď ti v detstve povedali vystri sa, nie? Že Napríklad, už napríklad. Hej. buchná po chrbte. No. Hej, že keď sa bavíme vlastne o tej miere úprimnosti vo vzťahoch, Mhm. neviem, ako sa bude volať tento podcast, ale že tá miera úprimnosti vo vzťahu je, že v prvom rade, jak som ja k sebe úprimný v tom, že ako by som vyzeral, keby som Mhm. mohol vyzerať tak, ako sa naozaj mám. Mhm. Že čo by to bolo teraz? U mňa by to bolo, že čaute. Myšlo, len keby to bolo u mňa teraz, že... Ja. Mhm. Mhm. A čo by to bolo u vás? Teraz, keď počúvate alebo pozeráte, že ako by ste vyzerali teraz? Keby ste mohli vyzerať a byť naukladaní tak, ako to práve máte. Pokiaľ šoferujete, tak ako Mhm. s prihliadnutím na šoferovanie. Tu mi jeden kamoš hovoril, že šiel v aute a počúval nejaký podcast a hovoril tam o nejakom relaxovaní a on zrazu, že počkaj, však ja som v aute. Áno, áno. Áno. Stalo sa podobne včera niečo, tiež som skúšala za volantom. Neoplatí sa to. Takže No. miera úprimnosti vo vzťahoch, že to je, ako, je toľko spôsobov, toľko metód, alebo uhlov pohľadu, ako to vnímať, že každý rok spoznávam niečo, ešte iný spôsob, ako to vnímať, ako o tom hovoriť. Že prvá vec je vlastne vôbec, že či mám ten záujem, alebo to niečo zmení. Hej, aké zdroje na to potrebujem. Pre mňa napríklad fascinujúco jeden zdroj bolo, keď som si uvedomil, koľko problémov som si vyrobil Mhm. sebe a samozrejme aj ľuďom okolo tým, že som tam nebol úplne prítomný alebo nebol som úplne pravdivý. A zrazu akoby sa zdal zdrojom tá spomienka, tá recyklácia Mhm. Mhm. toho starého
že tak, jak som mal strach byť úprimný, tak zrazu som si uvedomil, že keď to zrecyklujem, tak vlastne ako mám skôr strach byť neúprimný, Hm. pretože tá spomienka, čo všetko som tým vyrobil, vlastne ako sa stala zdrojovou, že to vlastne ako by teraz, že radšej poviem, jak to mám, alebo minimálne poviem to, že nechcem povedať, ako to mám, Mhm. taký ten To je dosť dobré. medzistav, hej, hej. A že už to je jednak to, že zoberiem k sebe svoju silu, Mhm. ja sa viac sprítomním tým, hej, ale už to je, až to je, keď sa sprítomním, pravdivo sprítomním, tak som vlastne ako viacej vo vzťahu. Som viacej tam. Áno. A do toho mi prichádza, áno, toto môžem urobiť pre seba. Plus ešte jedna vec, čo mi tam stále chodí, čo mi vystáva veľmi aj u Davida Bedricka, aj u teba si to všimom, že mm, takéto to slovo akceptovanie sa mi tam nehodí, ale takéto prijatie toho, že je to tak aktuálne, ako to je. No, že sa vlastne Mhm. viacej nedá. Respektíve, keby sa aj viacej robilo, bolo by to zase niečo neúprimné. Už by tam bola tá časť, ktorá hovorí, že by to malo byť inak. Áno, taká tá posudzujúca. Mhm. Mhm. Že niekedy je pravdivé to, že napríklad ja sám so sebou mám nejakú mieru a nejaké zdroje sa nejako vyjadriť. A keď mám podporu od niekoho iného, tak sa môže vlastne ten môj komfort alebo bezpečie výrazne zvýšiť. Hej. Takže vlastne ako je možno dobre si všímať, že či sme vo vzťahoch, ktoré pre nás robia toto, Mhm. že nám povolujú vlastne tam byť viacej, nie menej. Čo taký ten anglický výraz, že kde sa nemusíme šrinkovať, akoby Mhm. orezávať, ostrihávať. Že či toto je ten vzťah, kde viem rásť. Mhm. Máme v tomto vzťahu, či už kamarátskom, priateľskom, akomkoľvek, je to vzťah, v ktorom máme povolené rásť. To znamená, máme povolené sa meniť. To znamená, máme odvahu pre neznámo. Hm. Hm. Lebo ako tie zmeny, neviem, človek si nejako žije, potom ako niekoho stretne, zrazu je vo vzťahu, už je niečo to zmení. Hej. Potom neviem, môžeme sa stať rodičmi a to nás zrazu zmení. Hej. Alebo stretnem partnerku alebo partnera, ktorá má dieťa a ja nemám. To nebude úplne rovnaké, zrazu to niečo zmení. Hej. Svadba môže niečo zmeniť, ako zmeníme krajinu alebo niečo zažijem. Niečo si uvedomím zrazu, že takto, počkať, hej. Alebo len zrazu začne mi na sebe viacej záležať a zistím, že ty vole, však mne odchádzalo 60% životnej energie niekam do pečka. A človek si zrazu povie, že ale teraz to cítim, ja to teraz cítim, to není myšlienka. Ja to cítim, ja fyzicky cítim, že mi niekde odchádza energia, je mi to nepríjemné. Ja Hm. to cítim, už o tom nemyslím, ja to zažívam. Je to, že keby mi niekto pustil žilou. A že už to tak nechcem. Zatváram kohutík. Hej. A zrazu človek zistí, že má nejaký šlumec energie viacej a to je zmena. No. To je zmena vo vzťahu, pretože začne byť niečo inak. Máme povolenie na takúto zmenu? To nikto netuší, zistíme. Ja som tak rozmýšľal nad tým, že mám za sebou že stovky debat v tomto smere, že my sme zvyknutí, a tým sme začali vlastne dnešný rozhovor úplne na začiatku, ešte pred podcastom, že my sme zvyknutí na to, že
sú ľudia, my máme akoby nejaký vzorec, v ktorom je dané, ako sme navyknutí, že sme vo vzťahoch a že sú druhí vo vzťahoch s nami. Akoby percentuálne, že nakoľko ten človek tam je. Nakoľko je tam on sám a nakoľko sa o nás zaujíma. A že to je vzorec, ktorý ide z rodiny, spoločnosti, niečoho. A teraz ideme napríklad do kamarátstva, to môže byť kamarátstvo, priateľstvo alebo intimného vzťahu. A ten niekto nás, wow, cítime sa pri ňom živšie, cítime sa pri ňom lepšie, wow, tam viacej energie, viacej záujmu, paráda. Hej, je to taký akoby zdvih. A povedzme, že veľakrát ten zdvih je taký, kde si okolo 30%, že to je akoby aj z rôznych všelijakých iných modelov, aj biznisových, že tých 30% je niečo, čo si človek vie predstaviť a nebojuje s tým. Hej. Ale finta je tam tá, že keď sa stretneme v tom a je to nejaký čas, je to OK, ale teraz keď s tým človekom vlastne chcem byť častejšie alebo s ním chcem žiť a mať vzťah, tak zrazu je 30%, ktoré vlastne sú stabilne. Už to nie je, že stretneme sa, cítil som sa s ním lepšie a idem späť do svojho prostredia, kde nejaký čas mi to nabudenie vydrží. Hej, a potom on tak postupne, pokiaľ nedojdem do toho prestať, nemá tam niekto nedá dole, hej, postupne tak akoby tak opadne a potom sa znova stretneme niekde na kávičke, pokecáme, hej, alebo si porobíme nejaké cvičenia a potom sa zase vrátim a mi to klesne. A teraz idem žiť s takým človekom, hej, ktorým to tak zažívam. A pokiaľ on to tak má prirodzene, stabilne, lebo to je dôležité, že či sa nám to zdvihne spolu, alebo už to on má ako svoj zlatý štandard, pod ktorý neleze. Lebo čo je zlatý štandard? Že keď sa zomelú veci, ja už nejdem pod určitú sebalásku, sebaprítomnosť, sebapostaranie sa. To je zlatý štandard. To je to, že keď sa deje fakt shit, to, kde v ňom som, to je môj zlatý štandard. Hej, a to je to, čo vlastne zdvíhame to, že keď sme v šite nejakom a začneme sa v ňom o seba zaujímať a spravíme to párkrát, tak sa nám vlastne zdvihne to seba postaranie sa o seba. A pokiaľ niekto to nemá ako zlatý štandard, sa dá dohromady s niekým, kto to má ako zlatý štandard a ten druhý nevie, že ten druhý to nemá ako zlatý štandard, tak začína zaujímavá situácia. Pretože ten jeden sa môže... Bolo to jaké super, na chvíľku je to paráda. Áno. Ale potom vlastne akoby to pre ňa môže začať byť aj tlak v nejakom kontexte. Tlak pozornosti. Pretože predtým vlastne mal kopu tých vecí v nejakej sfére hanby sa prejaviť. Hej, a teraz niekto mu hovorí, že však jak sa máš, čo robíš? Hej, a zrazu akoby že už tých 30% navyše není len v tých príjemných veciach, ale aj vtedy, keď ja cítim hnev, bolesť, niečo. A nie som zvyknutý, lebo môj zlatý štandard to tam ešte nemá. Že môžem sa ukázať aj s týmto. A zrazu to je také ako... Hej, vnímam, že tam môže byť tlak, že to je tam že veľa naraz, lebo musí ako keby ten človek, ktorý to nemá ako zlatý štandard, sa nakalibrovať. Celý sa vlastne atomicky mám pocit, že zmení tým pádom, lebo však toľko vecí, s ktorým potom je, s ktorým ako keby musí byť, že ich nemôže už otlačiť niekde pod koberček a tváriť sa, že tam nie sú. No. Hej, no pokiaľ je to tento typ vzťahu, tak pokiaľ on chce žiť s tým človekom, ktorý to má ako zlatý štandard, tak je to akoby to, že sa tomu nevyhne. Zároveň je to veľkého rabata a je tam daná ako, že vlastne to, čo je mu dávané, je oveľa väčšia sloboda. Je tam oveľa väčší support pre slobodu. Pravda, jasne. Hej? A zároveň. A kde myslíš, kde je ten klik, kedy človek to prestane mať ako tlak a začne to vnímať ako slobodu?
Ja mám pocit, že v takomto type vzťahu by to bolo o tom, že potrebuje viackrát zažiť to, že to je pravda, Mhm. že to smie. Uh, že viackrát zažije to, že to bolo bezpečné si to Mhm. dovoliť, si dovoliť seba. Že Áno. potrebujeme niekoľko zážitkov tej slobody v rôznych typoch situácií, lebo byť len tak spolu niekde je jedna vec, zažiť to pri intimite a sexe je niečo úplne iné. Hej, zažiť to pri varení napríklad v Hm. kuchyni je niečo úplne iné. Hej, že on to není ako... My sme tak... Trošku sme tak ako pieces of pieces. A že to nie je, že tuto teraz to zapnem v tomto a že automaticky to mám zapnuté všade. Že akoby potrebujem si to potvrdiť, že to je v poriadku aj tu, že to je v poriadku aj tu, že môžem ti povedať, že teraz sa nechcem šmajklovať, niečo mi na to nesedí a teraz sa práve, že chcem šmajklovať, ako to máš ty. Hej, a čo to so mňou robí, keď to máš takto? No. Hej, a teraz sa mi nechce upratovať a mi je úplne jedno, že to tu je rozhádzané, že proste akože nejdem tu ja dosahovať žiadne, že ako to má byť upratané. A Vianoce, Vianoce. Á, jak to máme úprimne na Vianoce? Teraz som mal s niektorými klientmi som začal robiť projekt Najbližšie Vianoce, sme to nazvali. Wow. A vzniklo to fakt z hlbokých debát, kde ľudia hovorili, že ja to už nechcem a nechcem takto a musí byť takto upratané a hento a kým si sadneme k tomu stolu, tak sme všetci nasratí, nikto tam není, všetci sme odpojení, každý je inak, čo to má byť. Mhm. Hej? A som sa tak pýtal ľudí, že a koľko pred Vianocami začína zachytávať ten stres? Mhm. Minimálne 3 mesiace Mhm. sa začali ho zachytávať. A koľko po Vianociach? No som nasratý ešte v januári. Na Mhm. konci januára ešte som nasraný. Hej? Ale samozrejme, keby som dal mentálne, že osne Vianoc všetko bolo... A teraz si povedal, že počúvaj, 4 mesiace z roku máš hodne nepríjemný stav z Vianoc. A to by som povedal, že je také ako, že to je len tá povolená vnímavosť. A keby si mal povolenú väčšiu vnímavosť, Mhm. kedy to začínaš zachytať? Alebo vypína sa to vôbec? Keby som naozaj išiel až do panvy s tým vnemom, to, čo sa deje počas Vianoc, nie je náhodou niečo, čo je prítomné celý rok? Mhm. No jasné. Len tam sa to zhustí? Hej? Takže sme začali robiť projekt, že najbližšie Vianoce a ako to chce ten človek zažívať počas tých najbližších Vianoc a čo je preto potrebné, aké zdroje potrebuje na to, aby dokázal zistiť, ako to potrebuje on sám a aby to dokázal komunikovať s najbližším. Dá sa takéto napríklad mm, taká otázka, že či sa dá takáto vec zistiť, že koľko zdrojov a aké zdroje potrebujem na to, aby som niečo komunikoval treba s partnerovi. Mhm. Či sa to dá zistiť bez prítomnosti toho partnera. Alebo Jasné. to robíš presne tak, že Hm? klient príde domov, zistí, nacíti si situáciu a s tým potom príde za tebou. Všetky tie verzie sú OK. Mhm. Častokrát to dávam do konštelácie, Mhm. alebo poviem tomu klientovi, že ukáž mi, ako zažívaš toho človeka, ako stojí, ako rozpráva, aké má gesto. Dobre. Mhm. Hej, takže poď, tak to tam zahrám ja alebo on. Mhm. Alebo teda, není to úplne, že zahrám, ale vlastne stanem sa tým na chvíľu. To je tiež jeden zo spôsobov. Je vlastne nejaký taký popácky prístup, alebo však veľa ako tých vecí aj od Davida Bedrika tak ďalej sú vlastne ako prvky práce proces orientovanej s takým trošku iným uhlom pohľadu na vec. A toto sú veci, ktoré fungujú. Lebo napríklad zober si to, že keby som sa ťa teraz spýtal teraz, že keby si teraz tento rozhovor mala, že by som bol žena, čo by pre teba bolo inak?
Keby som hovorila o mojom partnerovi, tak myslíš? Nie, všeobecne teraz takto, ako pri tomto podcaste. Čau, Cornelia. Čo je inak? Mm. Bola by som asi uvoľnenejšia. Je to Aha. zaujímavé. Aha. A ako by to vyzeralo? Ako by si sa hýbala, keby si bola uvoľnenejšia? Áno, prestala som sa hýbať, hej. Aha, Mhm. Telo sa prestalo. aha, Viem, no bola by som taká, asi by sa mi aha, uvoľnilo svalstvo viacej. aha, Aha. aha. A čo by to znamenalo pre to uvoľnené svalstvo, keby som zrazu nebol žena, bol by som muž? Už to začínam cítiť, jak sa zapínajú tie svaly. Aha, hej. Aha. Hej, a takto sa to dá skúmať. Takto sa to dá skúmať v tých vzťahoch, lebo teraz sa zvyšuje vlastne ako vedomie toho, všeobecne ako to máme muži k ženám, ako to majú ženy k mužom. Mhm. Že vlastne, či sa to telo môže do toho vyjadriť. Hej, alebo môžem to byť ešte inak. Môžem to byť takto. Ó. Čau, Cornelia. Tak bez očí to není bohvico, to ti poviem. Áno, bol aj taký výskum urobený presne, aj sa hovorilo, že oči. Len tak akurát. Čo to s tebou robí? Akurát pre teba či pre mňa. Akurát pre mňa. A... No, určite je tu viac signálov nebezpečia. Uh-huh. Hm? Ako by Hej, som... a tá finta vo vzťahoch je, že keď zažívame tie signály nebezpečia, nakoľko máme povolené ich cítiť. Mhm. Nakoľko mám povolené ich cítiť, lebo môj systém to vyhodnocuje nejako a ten človek to môže mať úplne inak. To je Mhm. moje vyhodnocovanie toho. To je moja reakcia. Môj sen o tom. Hej. Že niekto to má možno práve také, že nemá povolenie sa chytiť za hlavu alebo vypýtať si dotyk a dá si tú kapucňu, lebo cíti to meké a to meké. Mhm. Hej, tam môže zrazu byť, on tam môže byť viacej prítomný s tým. Mhm. Hej, ale pre mňa to môže niečo evokovať. A mám gule konfrontovať to, čo o tom snívam ja a čo o tom sníva ten druhý. Hej. Že nakoľko mám povolené vnímať tie signály ohrozenia alebo to, čo chce moje telo spraviť. Mhm. Že napne svaly, ale nikto nie iba svaly, že to nie je iba napnutie svalov, že to je výraz. Aký by to bol výraz? Že keby sa mohli pridať moje predlaktia a ruky k tomu výrazu, bolo by to... Čo by to bolo? Teraz? Teraz čo by to bolo? Či čo by to bolo? Napríklad, ale myslím to tak všeobecne, že keď chceš, môžeš do toho ísť, ja neviem, že vieš, čo to je. Sme v podcaste, ja neviem, podcast je vždy strašný, niečo ukážem a neviem čo. Vieš, čo som celkom prekvapená, že akože sa mi chce aj niekedy ísť do toho, že ukázať a byť s tým chvíľočku aj pre tú obrazovku. To bolo zaujímavé. Mhm. Mhm. Hej, a to je napríklad vo vzťahoch, môj high dream o vzťahu, napríklad, ktoré teraz budujem s ľuďmi, je, že niekto spraví, že a ja spravím, že zaujímavé. Povedz viac, ukáž sa viac. Čo je toto? Hej, alebo niekto spraví, že a ja, že povedz viac o tom A že to je pre mňa živý telový záujem o vzťah. Áno. Ja to len chcem pre poslucháčov, možno aj tak zazdieľať im, že pre mňa to nebolo vôbec, pre mňa to bolo úplne nové. Ja keď som prišla vlastne k tebe, v oktobri sme začali, tušíš, v oktober, november sme začali. A teraz si nás do tohto pozval, že to máme vyjadrovať telom, tak to bolo, ako pre mňa to bolo, moje podľa mňa snové telo ušlo von. To už bolo vonku na ulici. Ale vnímam, že presne, jak si povedal pred chvíľkou, že si to potrebujem vyskúšať, že je to bezpečné vlastne v tom vzťahu. Mhm.
A toto som presne skúšam a vidím, že ako mi to vlastne robí dobre, doslova, že dobre, jak som si tam minule vrnela pod tými dekami zabalená, proste, že celé telo priadlo, čo som ešte, neviem, či som to teda, aj som zdieľala, som to asi v živote nezažila. Že toto je to veľmi zaujímavé v tom a možno to najlepšie na tom vlastne, že stále je to pre mňa niekde náročné, stále potrebujem to bezpečie vnímať a cítiť a mať ho tam, ale vnímam aj obrovské benefity toho. Mhm. Dík, že Hej. to hovoríš. Hej. Mne to s tým bezpečím príde, že vždy potrebujem bezpečie. Na niektoré veci som viacej odvážny, ale vo finále mám pocit, že tá odvaha nejako tak zvláštne súvisí s tým, že som ochotný si priznať a dovoliť viacej bezpečia. Že on je to akoby naopak. Priznať a dovoliť viacej bezpečia. Hej, že dovoliť si viacej bezpečia. To je Mm. akoby niekto by to nazval, že byť silnejší, byť pevnejší, byť nejaký, Mhm. ale vlastne je to, že dovoliť si viacej bezpečia. To Mhm. mám pocit, že keby som sa na to pozrel z toho, že úplne inak, jak sa o tom rozpráva, hej, Mhm. alebo jak sa robia tie rôzne ako snahy a seba vzdelávanie a ešte tie vzdelávacie skupiny a tak ďalej, čo sú, že pozrieť sa na to z úplne iného pohľadu, že mať odvahu si dovoliť viacej vedomého bezpečia. Čo? Mhm. Hej, že idem teraz ako domov a uh, neviem, čo mi teraz vyskočí. Predstavím si, že som žena, hej, prídem domov a chcem niečo zdieľať a čo by to mohlo znamenať dovoliť si viacej vedomého bezpečia? Povedal by som partnerovi, môžeš ma objať, chcem toto zdieľať. A na to, aby som to mohla zdieľať, takže v tom budem telom, Mhm. tak by mi urobilo dobre, ako že ma chytíš za ruku, alebo objímeš, alebo proste ako si môžem dať deku a budeš vedľa mňa sedieť. Hej. Ale to je vlastne ako, že to robím ja ako muž. Hej. To robím ja s partnerkou, si toto dovolím si to s kamošmi, minulé sme sa stretli dvaja kamoši a proste jeden si dal mikinu, bundu a dal sa do deky a povedal, teraz môžem rozprávať. No. Takže to je akoby, že postavíme vlastne úplne na hlavu celé to chlapáctvo. Mhm. Hmm. To by bolo skvelé. Hmm. Hmm. Hej, že aké by to bolo pre teba, keby si na seba teraz mala nejakú huňatú ňuňu deku? V čom by to bolo iné? Hej. Nemám úplne huňatú ňuňu. Okay. Mm. Mhm. A niekedy to môže byť aj naopak. Mhm. Že napríklad naposledy, ak sme mali skupinu a som hovoril, že oblečte sa alebo vyzlečte sa tak, ako to A, naozaj máte. áno. Hej, a ja som hovoril, že prečo som mal potrebu povedať vyzlečte sa, že akože bežne to v skupinách nehovorím, hej, a potom to prišlo znova, tak hovorím, že vyzlečte sa tak, ako potrebujete, ako to máte. A zrazu niekto zhodili zo seba dve vrstvy a boli tam viacej prítomní. Že on to nie je vždy, že človek na seba nahádže veci a to je bezpečie. Niekedy je to to, že máme na sebe nejakú vec, ktorá nám predstavuje toho kritika, že niekto napríklad nosí svetrík, ktorý by nosila jeho stará mama, ktorá to nemala povolené. Mhm. A teraz on si dá dole ten svetrík a že Mhm. hello. A s tým svetrikom čaute. Mhm. Hello. Áno, áno, toto si pamätám tiež, ten pocit, že toho svetrika presne, ale potom si pamätám aj také, že wow, ja by som vlastne úplne iné šaty chcela nosiť. Vieš, alebo iné farby vlastne Iné úplne. farby. Iné farby. No, alebo ja by som si rada dala presne nejakú masku a tak chodila po ulici. Skús ju chvíľu mať, len si ju chvíľu nechaj. No, Že aké to bude. Hej? Lebo napríklad minulé v jednej, však my sme to zažili v tej skupine, že som hovoril tomu chlapikovi, že
Že počúvaj, mám taký pocit, že niečo tu je také viacej mesové. Mhm. A že jak to máš, jak by si bol naozaj? On povedal, že, no, že keby som mohol, tak sa dám, že od pása, Mhm. že by si dal dole tričko, že by som bol len na naho po pás. Hej? A teraz si vyzliekol to tričko a spravil, že a všetci, že Mhm. teraz si tu viacej. Mhm. To si pamätám. Mhm. Čiže akoby to, kde sme my v svojej energii, ten záujem o to. A to je toľkými rôznymi spôsobmi, to môže byť nečakané, že... Je to také hravé, mne to pripomína úplne také niečo detské. A sa mi to páči presne na Matiaskovi, že on začal týmto experimentovať úplne, ale neviem, či sa to nestalo inak paralelne, ako my sme začali toto riešiť inak. Teraz mi to došlo. Počúvaj, my normálne, ak sme to my začali riešiť, on začal normálne vyhadzovať zo skrine a toto, mama, toto si chcem obliecť a toto nie a úplne, že a ide a naciťuje si, že ako sa v tom má, ide sa pozrieť a on úplne, že deti, to je inak super, ja som si to na ňom všimla, že jemu keď to vadí, tak on proste okamžite dole, že to v žiadnom prípade nebude mať na sebe. Vieš, že to nie je také, že no dobre, musím, Mhm. lebo to je úžasné, no. To je veľká sila, vidieť to. A zaujímavé, vidíš to? Teraz mi to No, dopaklo. že deti majú povolenie sa zasnívať do toho, akoby Mhm. downloadnúť si tú kvalitu. Je to Mhm. také, jak teraz, nie? Že si downloadneme nejakú apku, Mhm. hej, a to dieťa si downloadne, že teraz mám kvalitu piráta, punk, Mhm. prítomná, dobre, okay. Koľko s ňou potrebujem byť, aby som ju mal? OK, už som aj pirát, Mhm. Presne. napríklad. Presne. No. A palice začali riešiť, presne, alebo mať nejaký predmet so sebou, ako keby, vieš, že čo mi dáva nejakú presne, že kvalitu, to bolo zaujímavé, že presne chytiť aj pre mňa palicu do ruky a postaviť si ju pred seba a mne sa normálne telo som si inak cítila, áno, že som cítila pevnejší stred tela, že to bolo zaujímavé, že ak som ju mala a to sa mi páčilo presne, ako niekto v skupine si dal palicu pred seba a mohla byť aj maličká alebo veľká a čo zdieľal bolo, že má ako keby niečo medzi sebou a druhým človekom, že cíti viac bezpečia. Mhm. To bolo tiež veľmi zaujímavé. Takže aj predmety, nie len oblečenie, ale predmety, čo máme v rukách okolo seba. Mhm. Hej, takže toto, o čom hovoríš, sú pre mňa vlastne tá miera záujmu o seba. Mhm. O seba a o to, čo prospieva vzťahu. Že akoby, že kde nám vstúpa život. Že niekto by povedal, že kde je viacej energie alebo radosti, ale s tou radosťou je to také triky. Hej, pretože niekedy akože moja energia vstúpa aj v tom, že teraz budeme mať chvíľku taliansku domácnosť, Mhm. hej, a bude v tom vstúpať energia, môže to byť, že paráda, hej, a že snažiť sa vlastne akoby byť iba radostný, že môže byť také ako Mhm. ahoj, hej. A že niekedy to môže byť také desivé, jak tie one. Chucky bola taká postavička hororová. Áno, pamätám si. Mm. Áno. Mhm. Takže tak rozmýšľam také, že mám taký pocit ako pomaly záveru. Takže ak ste to niekto pozerali a počúvali, ak sme to dali do éteru, čiže stále nevieme asi, že či vás tam niečo zaujímalo, čo ste si zobrali? Hej, čo z toho poznáte? Čo z toho chcete otestovať? Prípadne napíšte, keď ste niečo otestovali, že aké to bolo. Hej, že čo to vlastne je dovoliť si byť sebou vo vzťahu. Lebo potom ako ono to je niekedy, že niekedy dovoliť si byť sebou aj sám. Mhm. Mhm. Že niektorých ľudí zapína to bytie s ľuďmi a sú vypnutí, keď nie sú s nimi. Mhm. A niekto to má zase naopak. Takže v každom prípade ja neviem, ako je to správne, ale viem, že o všetky tieto veci sa môžeme zaujímať. A že mi robí dobre sa zaujímať. Mi dobre sa zaujímať, keď Kornélia spraví také. A ja sa môžem zaujímať, lebo nič tam.
vstúpiť energia, co sa tady deje. Že ako sa o seba zaujímať. Ďakujem, Elias. Ďakujem, Kornélia. A teším sa, ak niečo ľudia zazdieľajú, čo to bude a či sa niečo spustí. Aký to bude mať vibe celkový. Dobre, som rada, že sme do tohto išli, Elias. Napriek tomu všetkému. Na štvrtý pokus. Už na štvrtý pokus. Ale je to presne také pravdivé. Je to presne o tom, že čo je aktuálne prítomné. Keď stále vnímam, že tu hrá veľa vecí aj u mňa, aj práve teraz, aj keď sa rozprávame aj počas tohto podcastu, ale je to pre mňa také, že aha, toto všetko tam je. Je to zaujímavé, no. Takže ešte raz vďaka. Čakaj, sa nedá ani. Čo sa mi to stalo? Ja to neviem vôbec teraz stopnúť. Elias. Čo to? Čo to?